Halo, halo, halo. Takže máme tu už novembrový čas, je trošku chladnejšie a možno ste si všimli, že tento spln bol veľmi náročný, bol veľmi silný, bol mesiac v nakšatre kritika, čo znamená ostrú rezavú energiu. Symbol tejto nakšatry je nôž, takže bolo možné niečo odrezať, čo nám už neslúži, niečoho sa zbaviť. Samozrejme, mesiac bol naproti Marsu, alebo Mars bol naproti mesiacu, proste tvorili opozíciu. Takže to spôsobovalo ešte vlastne v spojitosti s Uránom veľmi také výbušné veci. A v dnešnom videu vám poviem pár príhod, ktoré majú svoje ponaučenia a ktoré budú možno zaujímavé pre vás. Takže nedávno som išla električkou. Tá električka je vždycky zdroj mojich inšpirácií, pretože tam vlastne je široké spektrum ľudí, rôznych vrstiev, rôznych hodnôt, rôznych príbehov životov na jednom mieste. Takže idem a proste sedela som, ja som sedela napravo a naľavo, naproti mne ako keby sedela taká, nazvime to, žena tmavej pleti. A táto žena tmavej pleti, počkajte, dáme viacej svetla. Táto žena tmavej pleti, prosím vás, začala strašne kašľať, začala strašne byť taká hlučná, celú dobu si tam rozprávala sama pre seba nejaké veci. Začala byť veľmi taká, no proste agresívna, bola agresívna. Takže ja som si hovorila, dobre, že si sadla sem, proste OK, je to dobré. A táto žena potom ale začala strašne kašľať a proste bola úplne nechutná, smrdela, proste bolo vidno, že nie je celkom umytá a pila alkohol, bola proste nechutná, fakt nechutná. No a prišla ďalšia zastávka a tam nastúpila staršia pani. Tá staršia pani, ona si sadla najskôr naproti tejto žene, tmavej pleti a potom vlastne, jak začala táto kašľať a byť takáto vulgárna, nechutná, agresívna, pila tam proste to víno vlastne z tej plastovej fľaše, tak vlastne táto pani, ona si odsadla a odsadla si naproti mňa, no. Takže táto vlastne žena tmavej pleti, nechutná, agresívna, hnusná, vulgárna, ktorá všetko komentovala a všetkých v električke, tak začala strašne na ňu nadávať, že ty pizza. A nechceš si dať rúško, určite si mala Ovid. Viete, čo tým myslím. A daj si aj 3 rúška na seba a proste začala ju tam takto proste si ju dávať do huby. No a ja som iba tak sedela a som si hovorila, Ježiš, čo je toto dnes za deň? Čo je toto za deň? Proste celý deň sa niesol v takej zvláštnej atmosfére, pretože niekto mal prísť na konzultáciu a potom neprišiel, potom mi niekto zrazu zvonil na môj mobil, že vlastne čaká niekde a pomýlil si deň, takže celý deň bol taký akože zmetený. A ja som si ešte pomýlila rozvrh tiež na jednej plavárni, takže ja som vlastne nezaplávala, išla som potom inde. Ja tie plavárne všetky poznám, takže viem sa naladiť na akúkoľvek z nich. Okrem teda tej jednej, čo som spomínala, tam už nikdy nepôjdem, lebo tá je totálne disharmonická pre mňa. No a tak si hovorím, dobre, nastúpila som na tú električku a stretla som tam túto ženu nechutnú. No a tak si hovorím, čo je toto za deň?
Začala som ale čo robiť v tejto električke a to je to vlastne, prečo vám to hovorím a to je to, čo vlastne funguje. Na týchto ľudí funguje vnútorná sila. Vy sa nesmiete dať ako keby zatlačiť pomyselne. Vôbec nemusíte reagovať, ale môžete sedieť s posilnenou vnútornou silou, áno. A teraz, čo som ja robila? Robila som vizualizácie, ktoré používam. Takže som sa začala hrať s tými ochrannými vizualizáciami. A čo sa ale stalo hneď potom, to bolo veľmi zaujímavé. Hneď po týchto vizualizáciách sa pozrela na mňa táto žena tmavej pleti a hovorí, že nie, ja nenadávam na vás, pani, prepačte, ja nie na vás, to ja na táto je pizza. Tak ja si hovorím, tak toto je neuveriteľné. Tak čo ona to vidí, alebo to zasnímala, alebo proste je to zaujímavé, ako to účinkuje v priestore. A samozrejme, mne sa nepáčilo, že ona nadávala takto tej staršej pani. Ale povedala som si, že sa do toho nebudem vôbec miešať, pretože som vedela, že tie astrologické vplyvy sú veľmi zlé. Vedela som, že pozícia Marsu je proste taká, aká je a že proste to prechádza takouto energiou, ktorá je rezavá ako ostrý nôž a že vedela som, že v takejto konštelácii môže niekomu proste preskočiť a môže mať taký nejaký skrát ten človek a môže dojsť k nejakej tragédii. Tak som si hovorila, nie, ja sa nebudem do tohto zapájať. Ja nebudem proste prilievať olej do ohňa. Ale začala som robiť tieto vizualizácie a tam sa môžete pohrať so svojou predstavivosťou. Naozaj áno. Vy si môžete vymodelovať úplne hocičo, tak, aby ste boli proste v pohode a môžete využiť svoju fantáziu. Ľudia toto veľmi podceňujú a smejú sa tomu. Niektorí sa vôbec nevedia na to naladiť, pretože jednoducho hovoria, že možno im to tak nefunguje, ako by chceli, alebo nevedia si to predstaviť, ako by chceli. Ale podľa mňa aj v tom musíte mať nejaký cvik. Ja napríklad každý deň pracujem s vizualizáciami, takže ráno vstanem, dám si tých 5 Tibeťanov a potom pracujem aj s vizualizáciami. Takisto si dávam modlitbu, ktorú som sa naučila vlastne, keď som študovala vedickú astrológiu teraz pár posledných mesiacov. Tam som natrafila na rôzne ochranné mantry a tak ďalej. Toto mi tiež geniálne funguje. A samozrejme tá predstavivosť je dôležitá, pretože to, čo si dávame do mysle, tak na to reaguje naše telo. Takže je to úplne jasné, že to, na čo myslíme, tak to narastá. A je to veľmi dôležité proste sedieť s tou silou, posilňovať ju, nebáť sa, byť tam, pretože ja som sa potrebovala dostať z jedného konca mesta na druhý v ten deň a som si hovorila, nevadí, musím vydržať, proste nereaguj na ňu. Ona tam mala aj tak svoj terč, samozrejme. A pre mňa to bolo veľmi vtipné a zároveň veľmi zaujímavé, keď vlastne presne po tej vizualizácii sa obratila na mňa a ospravedlnila sa mi, že to nemyslela mňa, ale to myslela túto druhu, ktorá tam sedí oproti mne. Tak som si hovorila, no aspoň, že nemyslí mňa. Samozrejme, tej pani to bolo vrcholne nepríjemné a proste mala čo robiť. A každý sa pozeral do okna, prosto je to tak, na takýchto ľudí nie je dobre reagovať a ja som naviac vedela, že sa blíži tá konštelácia, ktorá nie je celkom priaznivá a blíži sa silný spln.
Takže týmto vám chcem povedať to, že tie vizualizácie naozaj fungujú. Raz takto, keď som robila vizualizácie v električke, tak nastúpil taký pán so psom a ja som v podstate ani nič špeciálne nerobila, len som videla, že ten pes sa tak hemží. Tak som si povedala som tak podvedome, že posielam ti lásku. A predstavila som si to čisto, ako keď v aplikácii vidíte moje videá, tak na úvod sú srdiečka. No? Tieto srdiečka som si predstavila, že mu posielam na diaľku a že oni mu tak tie srdiečka idú do kože a tak ho nejak tak ho ukľudňujú. Viete, čo sa stalo? Napriek tomu, že ten pes vôbec nebol blízko mňa v tej električke, prosto ten pes normálne prišiel ku mne a ľahol si ku mne. Toto bola tiež jedna z vecí zaujímavých. Možno som to už spomínala vo videu a spomínala som to už dávno, asi pravdepodobne, takže možno ľudia, ktorí sa teraz pridali, tak to asi nepočuli, tak to zopakujem len znovu na margo tých vizualizácií a tej vnútornej sily. Ako ľudia podceňujú tieto rôzne predstavy a to, s čím pracujú v mysli, vo vedomí, dá sa povedať, nie je to všetko o mysli, ale je to taký nejaký priestor, ktorý je väčší ako my, pretože Edward Cayce popísal myseľ, akože to nás presahuje, áno, to nie je niečo, čo máme v hlave, čo máme tu, alebo to máme tu, áno, nie je to o hlave, je to proste niečo, na čo sme naladení a je veľmi dôležité vlastne pracovať s predstavou, takže ten pes sa normálne zdvihol. Napriek tomu, že stal ako keby ďalej odo mňa, tak zachytil môj energetický kontakt a moju vibráciu, napriek tomu, že som sa na ňo až tak nepozerala, ale som mu to poslala. To je dôkaz toho, že aj zvieratá vnímajú energiu. Niektorí ľudia hovoria, že zvieratá vnímajú aj aury. Ak toto je pravda, tak vlastne ten pes ako keby videl, že ja mu to posielam. A prišiel sa tak nejak pohľadkať a prišiel sa tak nejak poďakovať, tak som to ja pochopila. Takže ten pán samotný nechápal, že prečo ten pes vlastne takto ďaleko išiel, doslova mu ušiel vlastne z toho miesta a ľahol si mi k nohám. To bolo pre mňa veľmi zaujímavé a veľmi milé a bol to dôkaz toho, že prosto tie vizualizácie fungujú aj na zvieratá. Naozaj. Takže ľudia to podceňujú, niektorí sa z toho smejú, ale hovorím vám, že to funguje. Vždycky, keď som v takom ohrození, niekedy áno, niekedy sa cítime v ohrození. Takže keď mám strach, takto som niekde na zastávke, čakám a niekto takýto tam príde, tak proste vždycky sa snažím toto tam nejako zapnúť a ono to tí ľudia väčšinou cítia. Naozaj áno. A hlavne aj ľudia, ktorí vlastne sú na drogách, oni majú tiež nejaké svoje cítenie a tiež nejaké svoje kontrolky. A teraz nadviažem na všímavosť a aj na to, ako si páchateľ vyberá obeť. Takže vieme vlastne, že čo sa stalo v tej Charlotte. A keď ste videli to video, tak ste si mohli všimnúť, že akí ľudia tam sedia v tej električke a čo sa tam všetko deje. Takže prvá vec, ktorá tam je, že keby ľudia boli všímaví, tak by si všimli tohto človeka, ktorý je veľmi zvláštny, správa sa veľmi zvláštne a prosto predtým, ako to urobil, tak plakal, proste plakal. Ja som videla to video s nejakým, ešte skôr, ako bolo vlastne hodené do toho slovenského internetu a popravde som nechápala, že čo je toto za video.
ale to video vlastne detálne ukazuje, ako sú ľudia aj nevšímaví. Chcem teraz vás priviesť na myšlienku všímavosti a myšlienku aj toho, čo generujeme, aké máme predstavy a aké máme vyžarovanie, pretože to je niečo, čo neoklamete. Takže ak niekto proste vysiela strach a sedí niekde v kúte a má sluchátka a je nevšímavý, tak to proste strašne vidno, že ten človek je dobrým typom, dobrou osobou na to, aby sa stala obeťou. Áno. Tí ľudia, oni si to presne vyberú, oni si vždycky vyberú niekoho, presne ako táto žena v tej tmavej pleti v električke. Oni si vyberú špeciálne niekoho, kto proste bude tvoriť tú obeť. Áno. No a takže vlastne ľudia jednak neboli všímaví, to bola prvá vec. To je aj vec, ktorú ja vidím častokrát v električke. Proste ľudia dnes nastupujú už do električky s telefónom, takto sú v ňom. A keď si sadnú, tak v podstate už majú aj tie sluchatka na sebe a už majú všetko zapnuté a majú úplne vypnuté periférne videnie. Takže podľa mňa mladí ľudia sú dobrou obeťou, pretože sú odpojení od seba, od zdroja, od prostredia, pretože vlastne stále majú tam niečo pozapínané, nejakú hudbu, stále im tam niečo beží. Takže veľakrát, aj keď som sa bola prejsť, tak som videla také mladé baby, ktoré totálne proste nevšímajú si okolie, majú sluchátka a vždycky si hovorím, že presne takíto ľudia sú najlepšou obeťou, pretože tam vidno, že ty nevnímaš priestor, ty nevnímaš okolie. Ja keď som bola mladá, áno, tiež som robila to isté, ale raz ma potom zrazilo skoro auto, keď som išla naspäť z práce a vtedy som si povedala, že nechcem už žiadne sluchátka ani vidieť a okrem toho ja to ani nemôžem nosiť, pretože mne to poškodzuje uši, nemôžem to ani počúvať. Je to podľa mňa katastrofa, keď má niekto ešte sluchátka cez Bluetooth, tak vlastne cez vás, cez uši, cez mozog vám ide neustále ten signál. A si myslím, že tej toxicity máme viac ako dosť, pretože všade je zapnutá Wi-Fi sieť, takže to je nejaký energetický nános, ktorý tu je, ktorý sa vznáša ako taký oblak, je to nejaká sieť predsa len. Takže nemusíme to ešte nejako doplňať takýmito výdobytkami. No, takže vrátim sa vlastne k tej Charlotte, že krátko predtým, ako sa to stalo, tak bolo vidno, že on nie je v pohode ten človek, že tak sa premiestňuje, chodí hore-dole. Prosto bolo to tak. A je zaujímavé, že si nevytipoval pani, ktorá tam sedela. Bola to tučnejšia pani, taká černoška. Je zaujímavé, že si nevybral ju práve preto, že ona sa tak trošku na ňo sem tam pozrela. On videl, že ona ho vníma, áno. Títo ľudia presne vedia, to sú ako vreckoví zlodeji, vreckári tiež, akože keď sú v električke takíto nejakí, tak ich spoznáte veľmi ľahko, lebo oni si presadávajú z miesta na miesto, dávajú si signály a prosto jednoducho sa snažia využiť tú nepozornosť toho človeka. Ale párkrát sa mi tiež stalo, že som vedela a videla, že niečo také sa chystá a som sa veľmi takto pozrela. A tí ľudia buď sa zbalili, proste buď odišli, alebo prosto oni vedeli, že ja som ich identifikovala, že ja som ich spoznala. Tá neverbálna komunikácia je niekedy silnejšia ako tá verbálna. Vy nemusíte nič hovoriť, ale jedným pohľadom to viete odkomunikovať, že ja o tebe viem, že ty si lúzer. No a prosto čiže
ľudia boli nevšímaví a ľudia boli takí, že samozrejme vybral si práve takúto dievčinu, ktorá mala sluchátka. Je to tak. Čiže tá nevšímavosť, s tou sa stretávam na každom rohu. Ja neviem, či som to hovorila už vo svojich videách, pretože niektoré videá dávam na sociálne siete, takže sa mi to teraz mieša. Ale prosto kategória nevšímavosť, áno. Takže máme električku, máme ľudí, ktorí neustále nosia telefóny, sluchátka, sú neustále celú cestu v telefónoch. Nezastavíš sa, proste niečo, stále ťukáš, stále a uniká ti priestor. Takže ja si vždycky vyberám, keď môžem, kde si sadnem a ku komu si sadnem. A keď sa niekde zle cítim, tak si aj presadnem niekedy a dám na ten vnútorný pocit. Samozrejme niekedy sa nedá, lebo tá električka je plná, ale vnímajte ten priestor, pretože to vás vie zachrániť. Takže električka je jedna kategória. Druhá kategória sú baby, ktoré chodia večer sa prejsť a majú sluchátka. Ideálna obeť, pretože je odpojená od priestoru, nevníma vlastne šumy, kroky a vlastne môže to byť moment prekvapenia. No? To je druhá vec. Toto ináč robia aj chalani, mladší chalani, nenormálne sú na sluchátkach skoro všetci. Celá mladá generácia, proste je to tak. Teraz poďme sa pozrieť na obchod a uvidíme tam niekedy ženy, ktoré stoja v strede uličky, ťukajú si niečo a blokujú všetkých ostatných. To som videla veľakrát. Proste vy sa ponáhľate a vidíte teraz, že tuto je košík zablokovaný, tuto je košík zablokovaný. Ľudia stratili také vnímanie periférneho priestoru a neviem, či to je nevšímavosť, alebo je to strata toho priestorového videnia, alebo je to taký pocit, že ja môžem a ja tu teraz potrebujem mať košík. Neviem, čo z toho je aktívne, možno aj všetky tri možnosti sú aktívne. Poďme ďalej. Častokrát, keď nakupujem, tak pokladňa sa už uvoľní, je zelená, ale ľudia, všetci kompletne čakajú na tú jednu pokladňu, kde je najväčšia rada a vlastne je to tak, že tá davová psychóza tam funguje. Ano? Takže niekedy sa čudujem, niekedy rýchlo vbehnem a som rada, že nemusím čakať a až krátko po mne, nejakých pár sekúnd, možno až minútu, pol minúty, minúta, sa ľudia spamätajú, že aha, aj tu ja môžem. Myslím si, že za to môžu aj lieky, aj antidepresíva, proste, ktoré ľudia majú v sebe a v tom prípade sú nekoncentrovaní, nesústredení, sú omámení rôznymi látkami. Už som to spomínala, že v angličtine sa lieky povedia drugs. Takže sú to reálne drogy, naozaj. Drogy farmaceutického priemyslu. No a prosto ľudia z rôznych dôvodov sa stávajú nevšímavými a niekedy im to komplikuje život, pretože dlhšie čakajú, potom sa rozčuľujú a častokrát, keď chodím plávať, tak taktiež vidím voľné dráhy. Dajme tomu, prídem a nemám kde plávať, áno, ale potom po 10 minútach sa to nejako tak ustabilizuje, že tento odíde, tamtá, hentá odíde, toto sa poposúva, prosto polka bazéna je zrazu fuč, áno, samozrejme niektorí ľudia aj prídu, takže vy musíte veľmi rýchlo zareagovať, pretože keď to neurobíte, tak samozrejme príde niekto a príde niekto nový, áno, nový, nie už z tých plávajúcich, pretože tí plávajúci väčšinou ľudia nevidia, že majú voľné. Príde niekto nový a čorkne vám to. Takže ja niekedy sa nestačím diviť, proste takí dvaja muži minule sa sťažovali, že nemajú kde plávať. Už dávno tam svietilo slnko takto pekne na dve dráhy na začiatku, druhom konci, na začiatku bazéna.
ako keby na tom kraji. A oni ešte stále fňukali, sťažovali sa, že kde sa dá plávať, nedá sa plávať. A ja som si hovorila, presne tak toto je, že vlastne tí skeptici a tí fňukači to nikdy neuvidia. Pretože oni, kým fňukajú a kým sa sťažujú, tak už dávno sa okno príležitosti otvorilo, ale oni to nie sú schopní vidieť, pretože energeticky oni vysielajú, že ja nie som na to pripravený, ja som sústredený na to, čo sa nedá, áno. Takže začali vlastne nadávať na kompletne všetky bazény, ktoré vlastne sú, ktoré tu máme. No a vlastne ja som si hovorila, oni to fakt nevidia. Ja som sa presunula do druhej dráhy. Vedľa boli dve dráhy voľné. Oni sa tam tlačili, sťažovali sa a až po 5 minútach jeden z nich si všimol, že aha, že tuto by som možno, že aj mohol mať voľnú dráhu. Tak som si hovorila, chlapi, vy proste si nevšímate priestor. Už 10 minút ste mohli plávať a 10 minút ste mohli mať krásny zážitok z plávania, kde by ste proste mali svoj priestor. Ale oni, jak sa sťažovali a jak fňukali a jak nadávali na vládu, na systém a na všetko toto, tak vlastne im to ušlo. Čiže je to naozaj tak. A toto nie je len o všímavosti, je to o tom nastavení, aké my nastavenie máme, pretože naozaj, keď sa sťažujeme a keď vidíme, že nemáme iné možnosti, oni sa tam uspokojili dvaja v tej dráhe, povedali si, že nemajú iné možnosti a už sa neobzerali ani po iných možnostiach, preto vlastne si to ani nevšimli. Takto je to presne v našich životoch. Čiže je to aj o tom vyžarovaní a samozrejme je to aj o tom, čo si my sami sebe hovoríme vo vnútri, pretože ten svet navonok je nejakou projekciou. Áno. Ďalšia vec, keď niekedy už je na prechode zelená, tak ľudia ešte stále niekoľko sekúnd čakajú a sú strátení. Toto je tiež niečo, čo ja neviem pochopiť, že proste cesta je voľná. Častokrát vidno, že niekedy je zelená, niekedy nie je zelená, ale vidno, že cesta je voľná, že proste by ste mohli ísť. Ale aj keď je zelená, tak ľudia niekedy ešte pár sekúnd čakajú. A ja niekedy nechápem a mám chuť niekedy sa spýtať aj ľudí, že prečo vlastne čakajú, keď je zelená a zase proste hromadne čakajú. Čiže ja neviem, že či to máte tak aj vy, ale ja, kade chodím, tak vidím veľa príležitostí, veľa zaujímavostí, ale ľudia, jak sú v tých svojich módoch, tak čakajú na pokladňu, nevšimnú si, že už dávno je pokladňa voľná, nevšimnú si ani voľné dráhy, ani voľnú cestu. Prosto pre mňa je to také fascinujúce. Samozrejme, svoje tu urobili aj zázračné látky. Viete, čo myslím, nebudeme to takto celkom nazývať pravými menami, ale ľudia vlastne vôbec nehovoria o týchto zázračných látkach, ale ja si myslím, že táto spomalenosť určitá a taká strata nejakého priestorového videnia, taká koncentrácia, taká flexibilita a taká rýchlosť sa ako si vytratila z toho priestoru. Neviem, že či to aj vy vnímate takto, alebo len ja som taký nejaký zvláštny druh, ktorý proste kade chodí, tak vlastne nejako celkom dobre kľúčkuje a pretože ja sa obzerám, ja veľa pozorujem, ja nikdy nemám slúchadka a niekedy, keď proste cestujem a ja si niečo zapnem na telefóne, ale vždycky sa snažím nejak naňuchať na ten priestor a nikdy nemám slúchadka. Pretože vy vlastne môžete počuť aj v tej električke niečo zaujímavé. Keď ľudia majú slúchadka, tak im unikajú synchronicity. Pretože ty môžeš v električke počuť nejaký zaujímavý rozhovor, ktorý napríklad súvisí s tým, o čom rozmýšľaš. Mne sa to veľakrát stalo. A nedávno sa mi prihlásila taká pani na konzultáciu a vlastne po plávaní som čítala jej e-mail a ona mi napísala, že ona sa cíti ako večná exotka.
čo sa stalo vlastne, že prešli takí chalani mladí a jeden z nich hovorí: jej, mám super knihu, Exoti 2. A ja som bola úplne ohromená, že ako ten vesmír s nami komunikuje, že ona mi píše, že je exotka a tuto niekto hovorí, že má kúpenú novú knihu nejakého, ja neviem, to sú asi detské príbehy exoti, neviem presne, čo to je, ale to je nejaký asi sci-fi príbeh o nejakých exotoch proste. Alebo minule rozmýšľam o jednej pani, ktorá mala 7-čkové kódy. Súčet dátumu tvoril 7, takisto mala prvé číslo 7 vo svojom dátume narodenia. A rozmýšľam, si hovorím, mala ešte napísať niečo viac ohľadne svojho príbehu a tak som vlastne na ňu myslela. A jak som na ňu myslela, tak som videla ešpezetku 7, áno. Ako keby sa mi to potvrdilo, že áno, aj ona na teba myslí, je tam nejaký kontakt. Čiže ja si dovolím tvrdiť, že ľudia, ktorí vlastne stále hovoria, že nič sa im nedieje, nič nevyciťujú, nemajú žiadne synchronicity, tak vlastne možno je to v tom, že prosto sme iba odpojení a dnes nosí sluchátka skoro každý druhý človek. Naozaj niekedy mám taký pocit, že ja som jedna z mála, ktorá tie sluchátka nemá. Samozrejme starší ľudia ich nenosia, ale niekedy aj tam vydať už sluchátka. Takže vlastne táto technológia sa neuveriteľne s nami pohrala. Na jednej strane nám dala možnosť niečo sa učiť nové, niečo proste nasávať nové pomocou týchto technológií. To je fajn, to je jedna strana krásna. Na druhej strane nám niečo vzala a vzala nám tú pozornosť, tú sústredenosť. Celkovo podľa mňa ľudia si veľmi málo pozornosti dávajú a to si myslím, že aj v rodinách proste prídete niekde a ľudia majú na stole telefóny a proste pozerajú si videá, tak to je čo za stretnutie. Čiže aj starší ľudia už tomuto prepadli, naozaj áno. Takže neviem, kam sa to rúti, ale budú sa musieť ľudia týmto presítiť, aby sa vrátili naspäť. A presítia sa tak, že už teraz má veľa ľudí tie panické ataky, depresie a je to proste strata síly a sú tam strašné bloky. Takže ja niekedy mávam také stavy, že sa viem nacítiť na niekoho príbeh prostredníctvom sna a častokrát sa mi stalo to pri ľuďoch, ktorí majú vlastne panické ataky, že som žila ako keby v sne ten ich príbeh. Bol tam strašný strach. Bolo to ako väzenie. Neurobím toto, tak stratím toto. Bolo tam lipnutie. Bol tam strach zo straty. A samozrejme taký tlak, neskutočný tlak. Ľudia, ktorí toto majú, si na seba vyrobili nejaký neskutočný tlak alebo niečo opomenuli. Niečo tam už tak je nastrádané v tej duši, že tá duša už sa nemôže hýbať ďalej. Je ako keby zovretá v takej klietke. Ale my ju vieme zovrieť aj my sami. Áno, my sa vieme sami uväzniť v tom presvedčení, že už není na výber, není iná možnosť, musíš tak robiť, musíš sa prispôsobiť ako ostatní. A vlastne keď ty ideš napriek tomu, naprieč tomu svojmu kódu, ako keby naopak, tak presne toto sa potom stane, že ty sám seba uväzníš v tej klietke. Čiže toto je ďalšia téma. Ľudia chcú byť slušní, zdvorilí, nekonfliktní. Ja som to tiež tak mala, že som všetko chcela spájať, harmonizovať. Tento rok mi ukázal, že sme sa vrátili do bodu A, čo sa týka vlastne tých rodinných vzťahov a že jednoducho niektoré lekcie sa vrátili a ako keby ten vesmír povedal, už sa zobuď. Už to uviď tak, ako to je a choď ďalej proste. Nič viac, nič menej. Nie so žiadnou krivdou ani s ničím takým. Proste treba to pustiť všetko
a ísť ďalej. Takže niekedy naozaj prehadzujeme sami seba cez palubu už len tým, že chceme všetkých chápať, my chceme byť milovaní, chceme byť prijatí, chceme byť rešpektovaní, uznaní. Ak si vieme toto dať a ak vieme zapracovať na tej osobnej sile, tak my to prestaneme potrebovať. Čo sa potom stane v tých vzťahoch, kde fungujú aj nejaké toxické väzby a nejaké manipulátorské väzby, vlastne prestane to na nás pôsobiť. Pretože my už nepotrebujeme to potvrdenie okolia, už proste máme tú svoju silu a koniec koncov každý zomiera aj tak sám vo svojom vlastnom tele, takže každý sa musí zmieriť sám so sebou. Prosto tá duša si tu prišla niečo vyskúšať, nejakú skúsenosť a jednoducho niekedy ľudia to veľmi zle chápu, prehodia seba cez palubu a chcú stále ako keby niečo naplňať pre druhých, pretože možno tak ich to naučil systém a tým vlastne, že Slovensko a Čechy sú pod tou šestkou, tak to je veľmi ťažké. Siahnite dnes na nejaké rodinné témy, hneď máte hejty, hneď máte nepriaznivé komentáre, presne jak tá dievčina, ktorá tam plakala, že ju mama týra a proste, že nemôže jesť kvôli mame. Prosto hneď jej tam všetci písali, ale oni ťa majú rádi, vôbec nevedeli jej príbeh. A ja som si to potom pozrela celé, všetky tie jej časti. Jej mama ju mlátila, jej mama ju proste... To bolo hrozné počúvať, ale v podstate tie sociálne siete nám dávajú aj takýto rozmer, a je obdivuhodné, ako koľko tých komentárov bolo, že ako dobre to oni mysleli. Pretože ona tam napísala vlastne jedna z nich, že tá jej mama vlastne zomrela potom a ona napísala, že ale mi odľahlo, áno, pretože bola tyraná niekoľko rokov. Proste jej mama ju bola schopná ubiť, otrieskať o podlahu, takže bola krvavá podlaha a tak ďalej. A ona potom zomrela, táto napísala, že konečne odľahlo mi. Hneď tam boli komentáre, čo si to dovoluješ, veď to je tvoja matka, áno. To sa nesiaha na to. Proste je to nezdravé správanie, je to choré správanie, je to porucha osobnosti, možno aj keď niekto chce stále to držať a stále chce to hrať to divadlo, že všetko je v poriadku a pritom ten človek už dávno má dôvod na to, aby sa s takýmto človekom nekontaktoval. Presne vie prečo. Presne vie, prečo mu takýto človek nemá liesť do života. Lebo je to veľmi silná, toxická energia, ktorá sa snaží ovládať, skresľovať, manipulovať, hrať hry. Niekedy to nezistíme aj 10 ročia. Aj 10 ročia nezistíme, že niekto skresľuje príbehy, dáva nám úplne iné príbehy, dopuje nás inými príbehmi. Potom ale vesmír aj tak je spravodlivý, pretože vy sa dozviete nejakú časť skladačky, ktorá je veľmi dôležitá a zrazu bum, zrazu máte vytriezvenie. Čiže asi takto to je. Takže asi dnes sa rozlúčim, necháme to takto, aby to nebolo dlhé, už aj tak je to dlhé, ale nevedela som to inak skrátiť. Takže vás pozdravujem a idú teraz samozrejme už tie chladné dni, tak sa dopujte nejakými adaptogénmi a proste bude to teraz také. A samozrejme idú aj obrovské nátlaky, pretože pôjdu Vianoce a všetky tieto sviatky. Takže ľudia budú zažívať teraz veľmi prelomové momenty. Ja tomu hovorím, že sezóna vyčitiek začína a proste len to niekde spomente a máte hneď tisíce komentárov, aké je to krásne obdobie Vianoc. Ale ja viem, čo ľudia zažívajú na Vianoce mnohí, pretože vždycky je veľa práce cez Vianoce a vždycky ľudia riešia manipulácie, veľké tlaky a prosto sú to vždycky také tie podobné témy. Pretože niektorí ľudia to milujú, ale Vianoce by nikdy nemali sa stať priestorom na nejakú vínu a výčitku. Áno? Takže to, že niekto to miluje,
ešte to neznamená, že musí to nanúcovať aj druhému. My napríklad máme radi veľmi taký kľud, proste viac to vnímame spirituálne a nedávame si ani darčeky. Ja nepotrebujem presviečať ľudí o tom, že toto je najlepší môj koncept, ale vždycky z druhej strany tí ľudia iní to potrebovali ma presviečať, že predsa to sú tradície. Čiže žij a nechaj žiť proste. Ani narodeniny, ani meniny by nemali byť nástrojom pre výčitku, ale koľkokrát proste ľudia hovoria, že desím sa týchto SMS-iek, desím sa týchto období. Niektorí ľudia radšej odcestujú, aby sa vyhli týmto rôznym tlakom, pretože prečo? Pretože v tej rodine, áno, častokrát sa dejú takéto toxické väzby, manipulatívne väzby a niekedy si ľudia myslia, že to je to normálne, ako tie ženy v električke. Je to o tom, že sa nevieme rešpektovať. Že tvoja cesta je iná ako moja. A nemusí byť nič na tom zlé. Len proste žij a nechaj žiť iných. Miluješ to, tak to miluj, ale nikdy by to nemalo byť priestorom, nástrojom pre nejaký tlak, pre nejakú vinu, výčitku, ale samozrejme toto je stále tá istá téma, pretože ľudia sa cítia niektorí neskutočne sami cez Vianoce a síce to prekrývajú honosnými darčekmi, niektorí si vezmú aj úvery na to, nech sa páči, ale v princípe je tam veľká prázdnota niekedy, takže mnoho ľudí sa cítia sami. Tak. Takže keby ste chceli astrológiu odo mňa a vlastne načítanie vášho kódu, vašej nakšatry a možno aj nejakej otázky, ktorá je vlastne spojená s tarotom, ja to tak viem naskladať do videa, aby ste tam mali aj svoj kód a aj ten výklad a potom môžeme sa o tom prípadne porozprávať, diskutovať, alebo to viem urobiť formou konzultácie, čo teraz veľmi ľudia využívajú formou telefonického rozhovoru. Je to pre mňa vždy dobré, ak toho človeka počujem. A vlastne pekne teraz posledne, čo som mala tie interakcie posledné, tak veľa poznatkov som získala vlastne aj z tých mojich snov a aj z tých interakcií s ľuďmi, pretože niektorí ľudia popisujú vlastne stav po antidepresívach, že čo sa deje, ako sa cítiš, tak ľudia vám povedia niektorí, cítim sa odpojene, áno. Proste, áno, tie antidepresíva, to je veľmi temná téma a ja to nikdy nikomu odporúčať nebudem. Proste je to tak a hovorím to tak, ako to je. Takže majte sa krásne, píšte tie svoje básne, formatujte svoje básne také, aké chcete, nie také, aké chcú iní ľudia. A proste to ticho nám prináša obrovskú silu, pretože ako náhle sa všetko stíši, tak ty vôjdeš do toho prázdneho priestoru a zacítiš proste seba. A to je veľmi vzácny moment, pretože toto nás presne dostáva do sily. Majte sa krásne, bye bye.